Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes sa pozrieme na oblečenie zo stránky Joom. Určite nie len ja, ale aj vy milujete nakupovanie z ázijských stránok a jedna z mojich obľúbených stránok je práve Joom. Viete tam kúpiť oblečenie z celého sveta, pretože vlastne je to portál, ktorý združuje predajcov z celého sveta, čiže nie je to len z Ázie. A kupujem odtiaľ už dosť dlho a rozhodla som sa, že pre vás nakrútim video, kde vám ukážem oblečenie z Joom, pretože niekedy na Slovensku neviete nájsť presne to, čo hľadáte a uvidíte to presne na tejto stránke a určite nie len vás, ale aj mňa zaujímalo, že ako je to s kvalitou, pretože na fotke väčšinou tie veci vyzerajú úžasne, tip-top, ale niekedy sa môže stať, že keď vám to príde, tak zistíte, že je to doslova, že handra. Takže nebudem už viac obkecávať a poďme sa pozrieť na prvý kúsok, ktorý mám práve teraz na sebe a je to takéto biele kimono z potlaču. Ja mu samozrejme ukážem aj v prestrihu, ako vyzerá na postave a taktiež z blízka close-up, ako vyzerá tá potlač. A je to takáto proste vec, ktorú asi prevažne väčšina ľudí bude nosiť na doma, na miesto županu, ale kľudne si to môžete vziať aj vonku, pokiaľ sa vám takýto dizajn páči. Mali tam kimona v rôznych dizajnoch, biele, čierne a rôzno potlačov, alebo dokonca aj bez potlače. A mám ich rada, pretože je to niečo ako taký kardigánik, ale veľmi ľahký, skvelé na leto. Mám to už asi pol roka a som s tým veľmi spokojná. Bol k tomu aj opasok, ktorý nenosím, pretože nepotrebujem. Keby ste to chceli nosiť ako župan, tak ten opasok je v pohode, ale s týmto som veľmi spokojná. A mám už vo vyšliste aj iné kimona, ktoré si chcem nakúpiť, nejaké bez potlače, pretože toto je dosť také výrazné, aby som to nosila vonku, ale doma je to super. Druhý kúsok oblečenia z Joom sú šaty, ktoré som vám už asi ukazovala. Nie som si istá teraz strojom videu, asi to bol zimný haul. A sú takéto pletené šaty s kohúťou stopou, ktoré majú na rukávoch a na hrudi detaily v podobe takýchto zlatých gombíkov. A v strede je pás, ktorý je elastickejší, čiže tú oblasť pásu tak zužuje. A naozaj sedia nádherne na postave, robia pekný úzky pás a takú akoby postavu presýpacích hodín, ktorú ja napríklad vôbec nemám, ale keď si oblečím tieto šaty, tak naozaj vedia pekne opticky zúžiť pás a jednoducho vyzerajú úžasne na postave a stále keď ich mám na sebe, tak mi ich každý chváli. Veľkosť bola myslím, že univerzálna a ja nosím veľkosť XS, ale určite sadnú aj na veľkosť M. A mali ich v tejto čierno-bielej a potom ešte takej bordovo-bielej farbe, čiže mali ich aj v dvoch verziách, ale sa mi zdá, že veľkosť bola univerzálna. Tretí kúsok je tiež niečo skôr na jar, jeseň alebo zimu. Na leto ani nie, ale ja som to objednávala v januári a meškalo to a prišlo to asi po 1,5 mesiaci. Myslela som, že to príde skôr. Myslím, že dokonca aj 2 mesiace to išlo. Proste veľmi dlho. A je takýto svetlo-ružový sveter, ktorý má ale takéto balónové rukávy do 3 štvrtky a potom tú jednu štvrtinu má takýto zúžený rukáv. Taktiež má takýto stojačik na krku a na postave to vyzerá nádherne, úžasne tá farba a celkovo páčilo sa mi to na tej modelke a povedala som si, že no buď to bude vyzerať top, alebo to bude vyzerať veľmi divne na mne, ale keď som si to obliekla, včera som si to obliekla prvýkrát, no myslím si, že to vyzerá úplne, že tip-top. Veľkosť bola taktiež univerzálna, ale myslím si, že je to elastické od XS-ka až po M-ko, možno aj L-ko. Čo sa týka zloženia, tak je to 95% bavlna a 5% spandex, čiže aj ten materiál je príjemný, fajný, ale nie je to určite niečo, čo by ste vynosili v lete, ale teraz na jar úplná topka. A tie rukávy budú atypické, čiže niečo iné, čo nevidíte na každom druhom človeku, ktorý okolo vás prejde. Štvrtý kúsok je top v takejto bordovej farbe a unikátne na ňom je to, že má takýto akoby stavaný choker s takouto ozdobou. V-čkový výstrih, ktorý je prekladaný vpredu. A je to takáto sieťovina, akoby takáto
hrubšia sieťovina, čiže nie je to úplne priesvitné, ale na rukávoch je tá sieťovina iba jednovrstvová, čiže ruky trošičku presvitajú, ale vpredu a vzadu je tá sieťovina už dvojvrstvová, čiže tam to nepresvitá. Jemne možno zozadu, keď sa pozriete v tom prestrihu, tak ja som mala čiernu športovú podprsenku a myslím, že vzadu bolo vidno, že trošku presvitá, čiže keď si potom vezmete niečo telové, telovú podprsenku, tak to nebude presvitať. Materiál je takáto umelina, ale sedí to veľmi pekne, robí to dobrú postavu, vyzerá to pekne na postave a ako za mňa super. Čo sa týka veľkosti, tak tam už mali veľkosti od S-ka asi po XL-ko. Ja som si vzala S-ko a sedí mi super. Takže za mňa tiež, keď sa vám páči takýto štýl, tak choďte do toho, vyzerá to pekne na postave. Piatý kúsok je už čisto letná záležitosť a je to takýto overall, tmavo-zelený s kvetovanou potlačou, s V-čkovým výstrihom, ktorý je prekladaný a tie kraťasy vyzerajú ako suknička, pretože sú takéto široké kraťasy a práve takýto štýl overallov mám rada, že tie kraťasy vyzerajú ako suknička a keď idete, tak ľudia nevedia, či sú to kraťasy alebo sukňa, že je také trošku tajomstvo. Čo sa týka obliekania, tak zip je vzadu, pretože ten materiál nie je veľmi elastický, takže musí sa to rozipsovať až úplne dole, obliec a potom zazipsovať. Má to aj opasok v strede, ale ten si môžete dať, nemusíte, to je na vás. Škoda, že nemá také tie pútka po bokoch na ten opasok, takže keď si ho dám, tak ten opasok sa mi stále posunie hore alebo dole. Toto je asi jediná nevýhoda toho opasku, takže ja ho nenosím. Alebo teda keď som to skúšala, tak som si ho nedávala, pretože ešte som to nemala vonku, pretože bola zima. A toto je čisto takáto letná záležitosť. Nepamätám si, či mali veľkosti, ale zdá sa mi, že z týchto overallov to bola univerzálna veľkosť. Určite si pred kúpou pozrite tú tabuľku veľkosti. Oni stále pri každom oblečení majú tú veľkostnú tabuľku, aby ste náhodou si nekúpili niečo, čo vám bude malé, pretože naozaj ten materiál nie je veľmi elastický. A posledný kúsok bude pre zmenu športové oblečenie, teda športové legíny a k tomu športová podprsenka, takýto set, ktorý sa kupuje spolu. A sú v takomto čierno-zelenom prevedení. Mali tento set v rôznych farbách. Veľkosť, nie som si istá, zase mi, že to bola univerzálna, ale keď sa milím, tak vám to dám, to dole vypíšem. A kde je táto zelená oblasť, tak v tejto oblasti je to veľmi stretchingové, elastické a v tejto oblasti to sťahuje. Napríklad toto je oblasť brúška, ktoré sťahuje veľmi dobre, pretože ja na bruchu mám takúto pneumatiku, ktorej sa neviem zbaviť a toto to nádherne zakrie, teda stiahne a tak ďalej a tak ďalej. Takže to veľmi pekne na postave, naozaj pekne uzvýrazní a čo sa týka športovej podprsenky, tak taktiež oblasť, ktorá je taká viac stretchingová. Má to vypchávky, ktoré ale viete vybrať, čiže keď nechcete vypchávky, vyberiete to, keď ich chcete, tak ich tam necháte. A vzadu je to takéto prekrížené, čo mi zo začiatku trošku vadilo, ale potom som sa na to zvykla. A čo ma prekvapilo je, že aj napriek tomu, že tieto oblasti sú takéto stretchingové a sťahujúce, tak pri cvičení to vôbec nevadí, necítim sa v tom nejak uväznená, pretože mám leginy, ktoré sú také sťahujúce, ale v tých LTT chodím. A toto je naozaj perfektné na cvičenie, môžete cvičiť jogu, proste hocičo, nič vám v tom nevadí, čiže je naozaj veľmi dobre funkčné a použiteľné oblečenie na cvičenie a veľmi pekne vyzerajúce. Mi sa to tak zapáčilo, že ja si to kúpim ešte aj v iných farbách, pretože je to top. Čiže pokiaľ cvičíte a chcete nejaké pekné funkčné oblečenie, ktoré vám sadne, stiahne oblasti, ktoré chcete stiahnuť, zvýrazniť oblasti, ktoré chcete zvýrazniť a zároveň bude dobré aj na cvičenie, tak toto je naozaj topka a odporúčam to. Takže toto boli všetky kúsky z Jun, ktoré som si kúpila, vyskúšala a na moje počudovanie som so všetkými spokojná. Niektoré majú chybičky krásy, ale takto sa nájde asi pri všetkom, keď nakupujete online. Ale ja som si aj dosť dávala pozor na to, aby som si pozrela veľkostné tabuľky, pozrela som si aj komentáre k týmto kúskom, ktoré tam sú a ktoré je dobre si prezrieť predtým. A boli niektoré kúsky, ktoré som aj chcela, mala som vyšlistiť, ale videla som
potom v komentároch, že je to nekvalitné, tak tie som si potom nekupovala, čiže je super, že tam ľudia môžu písať komentáre a vy sa môžete potom vyvarovať niečoho, alebo ak je, sú tie komentáre dobré, tak potom si to viete kúpiť. Takže to je výhoda a vidno to je na týchto kúskoch, že ozaj tie kúsky, ktoré mali dobré komentáre, som si kúpila a sú naozaj dobré, som s nimi spokojná a nemusím ich vrátiť alebo nebudú mi hniť v skrini. Takže ja nákup oblečenia z Joom odporúčam, ale určite si pozrite komentáre a určite mi dajte vedieť, či v budúcnosti by ste chceli vidieť opäť takéto video, ak si nakúpim ďalšie kúsky a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Ahojte!